Takže áno, môžete si všimnúť, urobil som short video a áno, točil som video so Tatarkou 19 a v tej dobe som mal 1,03 tisíc odberateľov a akurát som to tam spomínal aj. Teraz som sa pozrel na svoj kanál a už tam mám 1,05 tisíc, čo vám extrémne ďakujem, pretože ste mi prišli 20 z tohto videa, čo vám ďakujem. No akože dosť videí, tak neželám dosť toho. A dneska to bude také, budem hrať hru a budem vám hovoriť, že čo mám v pláne, aké by robiť za 1000 odberateľov. Niektorí moji takí, akýby blízki kamoši, už to tak viete, na Discorde zatiaľ. Ale ideme sa vrhnúť na to. A áno, pozadí vám bude bežať Million Mutation, ktorý hrám ja a budem vám hovoriť. Čiže áno, sľúbil som vám špeciál za 1000 odberateľov, ale toto video patrí k tomu, áno, ku tých 1000 odberateľov. Nebude to taký špeciál, že také hranie, ale mám aj to v pláne robiť, ale to až za 1,100 tisíc odberateľov. A ten špeciál je v tom, pretože som sa rozhodol urobiť týka sa to Discordu, áno, jak som povedal na začiatku videa, že som sa rozhodol urobiť si svoj vlastný Discord channel, čiže už sa môžete na neho joinúť aj teraz, čiže kto má za frienda na Discordu, mi chvíľne odpíšte a ja vás tam joinem. Áno, a to je veľmi dôležité, pretože už tam mám, áno, ja si pamätám, že som robil aj takedy inde video, že budem mať Discord server, ale teraz je už to oficiálne, pretože už tam mám dvoch fanúšikoch a je tam aj Tatarka 19 a možno aj tam bude aj Sebo 29. Čiže áno, konkrétne video short urobím, jak sa na neho joinuť tam, urobím to. Čiže poviem vám tak, že to je keby ten špeciál, ale to není všetko, pretože mám v pláne ešte natočiť s jedným youtuberom špeciál, ale není to ešte úplne jasné, že to natočím. Takže preto budem mať Discord. Môžete sa už joiniť na neho teraz, ale ja mám pár fanúšikov, ktorí už vedia, že ho mám, ale niektorí ešte nevedia. Čiže urobím oficiálne video, kde vám ukážem, jak sa na neho pripojiť a tak, jak som už povedal. Čiže máte sa na čo tešiť. A to je tak aj všetko z toho oznámenia veľkého. Teraz už budeme iba hrať hru. No, čiže urobili sme to tak, že som vymyslel pre vás Discord server. Už tam mám aj, môžete sa tam napojiť, budem rád za každé napojenie. Čiže budem sa na vás tešiť a my už ideme na konkrétnu hru. Čiže dobre ľudia, už som tu a ideme na konkrétnu hru. Mám akorát problém, že ste si mohli všimnúť, že ma zabijú, ja nemám styky. Tak, preto. A áno, nakedy môžu vidieť aj 2 videá denne, čiže môžete sa na to tešiť. Čiže tak. Vy už ste si ináč aj na hľadovke, keď ste si video zapínali, mohli všimnúť, že tam je ikonka Discord. Čiže tak. Koľko železa, kamo? Čiže áno. Ideme hrať ďalej, ale prvé dokončíme. Áno. Teraz si vás približím. Akože tak trocha je rozmazaná grafika, keď to robím tak. Ale keď som streamovala teda točil na OBS, toto videa boli veľmi zasekané, čiže už som prestal a môžete mi poradiť nejakú aplikáciu, aby neboli takéto videá. Čiže tak.
Akože ani veľa som sa toho nenahral, pretože ja som vám skôr hovoril a možno už aj prestanem hrať, pretože ani neviem, jak to mám povedať, ale že toto video cieľ bol, že vám to oznámiť, že oznámiť vám, že mám Discord server. Počkajte, ja som sám červený, ja tak to... Typek mi zobral všetky želado, čo som mal. A nie, to je iba jedno. Dobre, toto je koniec videa, dúfam, že sa vám video páčilo, keď áno, dajte like, odber. My sa vidíme v ďalšom videu, tak zatiaľ čau.